14. septembra uplynulo 80 rokov od úmrtia prvého československého prezidenta Tomáša Garrigua Masaryka. V deň tohto výročia sa v Hodoníne na námestí 17. novembra uskutočnilo spomienkové podujatie. Okrem predstaviteľov mesta a zástupcov verejného i politického života sa na ňom zúčastnil so svojím zástupcom aj primátor Holíča Zdenko Čambal. Vo svojom príhovore pripomenul osobnosť, historický význam i odkaz tohto zakladateľa Československého štátu. Všetky pravidlá, ktoré do života uviedol náš československý pán prezident, platia i dnes. Náš spoločný štát síce zanikol, ale ostalo otvorené a úprimné spolužitie bratov Čechov, Moravanov a Slovákov. S hlbokou úctou vám tlmočím vďaku občanov mesta Hulíč na Slovensku, ktoré ste mali tiež tak rád. Po príhovoroch a hymnách Českej a Slovenskej republiky v podaní Hodonínskeho speváckeho zboru si prítomní uctili pamiatku Tomáša Garrigua Masaryka položením vencov a kytíc k jeho pomníku.